Dobrý deň, mladá slečná pani. Dobrý deň. Piťuka ma poslal, že máte parádne šiltovky. O tieto 4 by som mal záujem. Jedna pre Piťuku, jedna pre mňa, jedna pre Piťukovú ženu a jedna pre frajerku. Piťukovú frajerku. A mohli by ste mi všetky, každú zvlášť zabaliť? Môžeme, samozrejme. No super, paráda. A obranné spreje máte? Samozrejme, nech sa páči. Táto super, paráda. Všetko ja berem. Teta, a môžete mi každý zvlášť zabaliť? Samozrejme, môžeme. Mladá krásna slečna. A diabolky? Diabolky máte? Samozrejme, aj to máme. Táto úplná paráda. Však vy všetko máte. Počúvajte, tetúška. A také malé sačočky. Vy máte? Máme. A mohli by ste mi každú jednu zvlášť zabaliť? Pre Piťukových kamarátov spravíme všetko. Táto by váš parádny obchod. Ja viem, s kým sa mám kamarátiť. Ďakujem vám.